V nasledujúcom videu si ukážeme prácu s oscilloskopom, ako sa také auto diagnostikuje. Riadiacia jednotka neukazuje žiadne chybné kódy, kedy auto nie je možné zdiagnostikovať a na záver vám ukážem, ako ma podviedol zákazník. Dneska sa budeme hrať na detektíva, lebo mi priniesli RS5 4.2 331 kW, ktorá má problém, že občas po určitých kilometroch nechce štartovať, nepíše žiadne závady. Ako prvé som postupoval, že keďže nepíše žiadne závady, tak som vytiahol starý software, skontroloval som ho, či nie je nejako modifikovaný, či tam nemá vypnuté nejaké chybné kódy. Čo viac menej už bol originál, jednotka už bola otváraná, lebo to je hardware 04, MET 17.1 jednotka. Nedá sa inak vyčítať ako v boot mode. Niekto predo mnou to už robil, dal tam originál software. Táto bude riadna detektívka. A najväčší problém je to pre každého, nielen pre mňa, pre každého mechanika, že to nerobí stále. To auto ide viac menej normálne, ale po určitých kilometroch, keď sa odstaví, tak neštartuje. Musí sa počkať chvíľu, alebo nejakú dlhšiu dobu, alebo naštartovať, a potom zase všetko ide v poriadku. Ale budeme postupovať tak, že keď je to zdravé, keď to štartuje, tak budeme si všetky snímače, všetky hodnoty si budeme logovať, čo majú súvisť so štartom. Prípadne si napojíme oscilloskop, lebo ten má rýchlejšie snímkovanie údajov, lebo veľakrát to diagnostika preto nezachytí, lebo nestihne tam zbadať nejakú závadu. Urobíme si čo najviac záznamov, aby sme si potom vedeli porovnať, že keď to nebude štartovať, musíme rýchlo nabehnúť na auto, musíme spraviť logy, namerať zase to isté všetko oscilloskopom a porovnávať, čo sa autu nepáči, prečo sa mu nechce štartovať. Chcel by som to spraviť na proste dve meranie. Jedno meranie, zdravé auto, štartuje, druhé meranie, závada, neštartuje. Žiadny kód, to je super. Takže máme tu prvé hodnoty, ani naraz sa to nebude všetko mestiť, lebo to by vzorkovacia rýchlosť nestíhala. Ideme štartovať. Rotácie, nič strašné. Dáme si ešte jeden štart a dáme si nahrávať. Log. EOBDčko, čo využíva STK, tam máme tie najzákladnejšie, ale niekedy aj najdôležitejšie hodnoty. No teraz logujeme hodnoty cez klasický starý EOBD protokol. Ideme si ponapájať niektoré snímače, ktoré budeme merať oscilloskopom, lenže prístup tu je žiadny. Niektoré sú tu pod saním, niektoré sú z dola auta, takže asi najrozumnejšie, to máme znázornené, najrozumnejšie to bude napojiť sa do riadiacej jednotky motora. Sem vedú všetky káble, takže dáme si dole tieto krytky a pohľadáme si podľa elektrickej schémy jednotlivé snímače. Prvé si môžeme vyhľadať kábel od snímača vysokého tlaku, a to dvojku B59 blue modrý. No, B59 sa nachádza tu, tretí zhora, piatý zprava a modrý. Máme ho tu. Ďalšie merania
si ideme spraviť oscilloskopom. Momentálne teraz ideme merať palivovú sústavu čerpadla. Na tie mám podozrenie z toho dôvodu, že keď nepíše žiadny chybný kód riadiacej jednotka a auto má problémy, tieto čerpadla je vždy problém odhaliť, a to z toho dôvodu, že nemajú nejaké kontrolné snímače zvlášť vysokého tlaku na rampe, tuto pod saním, a majú jeden snímač nízkeho tlaku. Na týchto tlakoch závady veľmi ťažko vidieť, ale je ich vidieť, takže toto je pre mňa jedno z najdôležitejších meraní. Všetky merania vám nebudem ukazovať, však keby výrobcovia tam pridali viacej čidiel, nie že by v tomto motore ich bolo málo, ale fakt do tejto palivovej sústavy by sa ešte niečo zišlo. Potom by, ak by bola chyba v palivovej sústave a malo by auto problémy, tak by to aj vypisovala riadiaca jednotka. Tak poďme na to. No, niečo nám tu nahralo. Idem si to poupravovať. No, už to máme nastavené. Takže toto bol štart studený prvý. Tu vidíme priebeh. Toto je štartovanie. Ešte som si chcel overiť, že keď zhasnem motor, to je tu, či sa mi tlak udrží. Ďalšie veľmi dôležité meranie, ktoré si robím vždy, je zmerať si rozvody vanosy. Takže teraz som piny v riadiacej jednotke prehodil do kanálu oscilloskopu a merám snímače, ktoré majú spoločné s rozvodmi a vanosmi. Zmeráme si najskôr štart. Takže zapneme oscilloskop. A potom si zmeráme štart, ale aby auto nenaštartovalo, že odpojíme cievky alebo niečo také. Takto nejako to vyzerá po nahratí a doladení, zoomovanie a tak ďalej. Pokračujeme. Trošku sa to teraz porozoberalo. Pripojil som ďalšie kanály. Už sa mi míňajú, ale keby, tak tu máme ďalší oscilloskop, ale tak to už asi hlúposť. To by som už bol zbytočne premotivovaný. Teraz naštartujeme auto, necháme ho zohriať, prípadne budeme jazdiť na ňom. Až kým sa závada neprejaví a potom budeme znova merať. Radšej si tam dám oko, ale v kurve som žiadne nenašiel. No nič, je niečo pohľadať. Pozrieme v druhom aute. A toto je tá najnudnejšia časť. Do nemoty jazdiť a čakať, kým sa závada prejaví, rýchlo utekať do dielne a začať merať. Máme za sebou prvých 20 alebo až 25 km. Idem naspäť do garáže a budem sa modliť, aby mi to nenaštartovalo. Každý sa modlí na to, aby mu to štartovalo, ale mňa fakt toto jazdenie nebaví. Náhodou vybehne nejaká srnka alebo sa poškodí auto. Verte mi, že mňa na cudzích autách jazdiť nebaví. Takže parking. No, prosím ťa, neštartuj. No. No dobre. Skúsim to viackrát, ale asi idem znova jazdiť. Musím ísť radšej natankovať.
toto mám veľmi rád, že mám na tom jazdiť, ale paliva tam není. Nehovorím, že tam bola rezerva, ale keď takto budem ďalej jazdiť, tak za chvíľu bude. Tak idem tam niečo hodiť. Môžeme vylúčiť ďalšiu závadu, keď to nebude štartovať. Máme natankované. Takže už len čakať. Mám najazdených už vyše 50 km. Dúfam, že sa to už kúnik pokazí. Poďme si to skúsiť. Aj predtým som skúšal viackrát štartovať. Nechal som aj nejakú rezervu, nejakých 10 minút. No prosím ťa, neštartuj. No. Čo mám ísť na tom? Do Chorvátska ísť sa okúpať a naspäť. Zase ďalšie extra kilometre. Bohužiaľ, keď to teraz nebude štartovať, tak idem to všetko merať znova, ale kvôli tomu, že motor vrelý, či niečo neuvidím. Ak nie, tak aj takýto je život, bohužiaľ. No modlíme sa. Sakra. To teraz. Najazdil som neviem koľko, 70-80 km. Tak môžem si dať tú námahu, premerať to. Keď to je zohriaté po tých 70-80 km, vidíte. Táto nešťastná Audina ma trošku potrápila. Fakt som čakal, že aj podľa slov majiteľa, že to za každým urobí, alebo takmer za každým po nejakej jazde, keď sa zohreje. Bohužiaľ sklamal ma to, lebo som fakt do toho veľa času. Takisto aj pán majiteľ nešťastný, keďže ja som už niekoľký servis, ktorý navštívil, nikto mu nepomohol, tiež vravel, že v niektorých servisoch sa tá závada neprevala ako u mňa. A takisto, keď toto mi povedal do telefónu, tak som mu dopredu povedal, že pokiaľ sa u mňa závada neprejaví, tak takisto ani ja nezistím závadu, ani neviem, kto by to zistil. A ak viete o nejakom spôsobe, ako zistiť závadu, prečo to neštartuje, bez prejavy závady, tak kľudne napíšte do komentára, lebo ja fakt neviem. A ešte o tom nešťastnom majiteľovi poviem toľko, že aj keď som mu napísal minimálnu sumu za diagnostiku, za týždňovú diagnostiku, plus že som mu tankoval do auta, všetko som mu napísal dopredu do SMS-ky a samozrejme, že to je nejaký šeftár, podvodník, ma oklamal, došiel nečakane pre auto rýchlo, že nemá peniaze pri sebe, nestiel si ich vybrať, že mi ich pošle na účet, aj mi ukázal nejak, že mi ich už poslal, chvála Bohu, bol pod kamerou, kde sa ešte priznal, že to auto, že už má plné zuby, že ho predá tak ako je, že nepovie, že je pokazené nikomu, že potom že vraj preplatí opravu. Takže ak ste to niekto kúpili a nechce vám preplatiť opravu, tak ja to mám na bezpečnostných kamerách. Chcel som hlavne ukázať prácu s oscilloskopom, ako sa diagnostikuje auto, aj keď neukazuje žiadne chybné kódy, tak možno pri ďalšom videu to bude úspešnejšie a bude to so šťastnejším koncom. Takže toľko odo mňa. Majte sa, čaute.